mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Požehnaný nedeľný deň všetkým vám, milé sestry, milí bratia. Srdečne vás vítam na dnešných službách Božích. Dnešná nedeľa je posledná v tomto cirkevnom roku a je to nedeľa večnosti, kedy si pripomíname nielen, že končí cirkevný rok, ale že raz skončí aj náš život. A spomíname aj na tých, ktorí nás prežili na ceste do večnosti. A ich životná kapitola sa uzavrela. Na dnešných službách Božích chceme ďakovať za ich život, za ich lásku, službu. Za to, že nám boli v živote oporou a obohatili náš život. Na dnešných službách Božích v závere bude prislúžená aj Sviatosť Večere Pánovej. Dnešné služby Božie začneme v mene Božom pred spevom Najsvätejší. Najsvätejší Sorry.
Pánu Bohu.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, vypočujte slova písma svätého, tak ako sú zapísané v knihe Zjavenie Jána v 20. kapitole vo veršoch 11 až 13 nasledovne. Potom som videl veľký bielý trón a toho, ktorý sedel na ňom. Pred ním unikla zem i nebo, a ich miesto viac nebolo. Videl som mŕtvych, veľkých i malých, stáli pred trónom a knihy sa otvorili. Aj iná kniha, kniha života sa otvorila a mŕtvi boli súdení podľa zápisov v knihách, podľa svojich skutkov. Aj more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom, i smrť, i podsvetie vydali mŕtvych, ktorí boli v nich, a každý bol súdený podľa svojich skutkov. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, dnešnou nedeľou sme doputovali ku koncu cirkevného roka. A medzi témy tých posledných nediel cirkevného roku je aj téma posledného súdu. Téma, ktorý možno niektorých veľmi straší, niektorých menej, ale niektorých vôbec, lebo túto tému vytesňujú zo svojho života aj myslenia. Vo všeobecnosti platí, že ak niečo nemáme radi, tak na to ani nemyslíme a tvárime sa, že sa nás to netýka. Dnes je málo tých, nie málo tých, ktorí sa považujú síce za kresťanov, ale v posledný súd a v peklo neveria. Považujú to za staroveký mýtus, ktorý v našej dobe už je prekonaný. Ale my zase vieme, že ak budeme veci ignorovať a tváriť sa, že nie sú, tak tým oni neprestávajú jestvovať. Dnes v našej spoločnosti sa nehovorí o smrti. V našich spoločných a osobných rozhovoroch je netaktné otvárať túto tému. A tak sme si slovo zomrieť nahradili takým jemnejším slovom, v ktorom smrť nerezonuje. A zvykneme hovoriť odišiel, odišla. Ale my vieme, že každý z nás ku koncu svojho života raz príde. V jednej našej duchovnej piesni spievame, že musíme raz všetci zomrieť, i keby sme nechceli. A tak sa smrť týka každého z nás a je súčasťou nášho života. Keď Božie slovo hovorí o smrti, nerobí tak preto, aby nám naháňalo hrôzu. A práve naopak. Keď Božie slovo hovorí o smrti, chce nás zbaviť strachu. Chce nás na smrť pripraviť. Lebo pre nás je smrť bránou k večnosti. Z prečítaného textu knihy Zjavenie Jána má Ján videnie, ako sa pred Božím trónom postavili všetci mŕtvi, veľkí i malí. To slovné spojenie v Biblii veľký i malý znamená všetci, bez rozdielu. Aj more i podsvetie museli vydať svojich mŕtvych, aby sa dostavili na posledný súd. Nebolo nikoho, kto by sa nedostal. Nebolo toho, komu by sa podarilo uniknúť a schovať sa. A pritom nezáležalo, kto akou smrťou zomrel, alebo ako bol pochovaný, či z neho zostal len prach. O tomto dávno už vedel žalmista, ktorý v 139. žalme vyznáva, kam by som mohol zájsť od tvojho ducha. Pred tvojou tvárou, kam utečiem? Keby som vystúpil na nebesa, aj tam si ty. Keby som si ustlal záhrobí, aj tam si ty. A keby som si vzal krídla rannej zory a býval pri najďalšom mori,
aj tam by ma odprevadila tvoja ruka a tvoja pravica by ma uchopila. A keby som povedal, nech ma aspoň tma pritlačí a nech je noc vôkol mňa, ani tma nie je dosláva pred tebou, noc svieti ako deň, tma je ako svetlo. Žalmista dobre vedel, že pred Bohom sa uniknúť nedá. A preto sa v závere toho 139. žalmu modlí, preskúmaj ma, o Bože, poznaj moje srdce, skúmaj ma a poznaj moje myšlienky. Vidť, či som na ceste do trápenia a veď ma cestou vernosti. A starozmluvný kazateľ, ktorý vedel o živote veľa, pripomína mladým ľuďom, ktorí sú náchylní žiť iba prítomnou chvíľou a nemyslia na budúcnosť, tieto slova. Raduj sa, mládenec, vo svojej mladosti a nech sa teší tvoje srdce za tvojich mladých dní. Choď po cestách, na ktoré ťa ťahne srdce a kam si žiadajú tvoje oči. No vec, že Boh ťa za to všetko privedie na súd. Posledný súd, hoci je nepopulárnou témou kázni, patrí neoddeliteľne ku kresťanskej viere. O tých, ktorí žijú len pre tento život, pre túto časnosť a pokladajú sa za kresťanov, apoštol Pavel napísal tieto slova. Ak jedine v tomto živote máme nádej v Krista, tak sme najúbohejší zo všetkých ľudí. Čo teda, bratia a sestry, príjmeme túto zvesť? So strachom? Alebo s nádejou? Veriaci človek, ktorý Krista prijal za svojho spasiteľa a žije s ním, sa nemusí ani smrti, ani posledného súdu báť. A to nie preto, že by sme žili taký dobrý život. Že sme nikoho nezabili, nikoho neokradli. Nie preto. Nikto z nás nie je schopný z vlastných síl žiť život, o ktorom by Pán Boh povedal, no toto bol jeden milý a nádherný život bez akýkoľvek poškvrní. Pán Boh to vie, že sme takí, že zlyhávame. A preto, že základom jeho bytia je láska, poslal nám svojho syna za spasiteľa. A on vzal na seba všetky naše neprávosti. Svoj čistý život položil ako obeť zmierenia za naše hriechy. A to je úžasná správa, lebo každý, bez ohľadu na to, aká je jeho minulosť, keď prijíma túto Božiu ponuku zmierenia v Kristovi, tak sa mu započítava Kristova spravodlivosť. A potom Pán Boh nehľadí na naše previnenia, ale hľadí na nás cez Kristovu spravodlivosť. Pán Ježiš povedal tým, ktorí ho počúvali, kto verí v Syna, má večný život. Teda, večný život získavame už teraz vo viere v Pána Ježiša Krista. A tento večný život sa raz naplno rozvinie vo večnosti. A to je tá radostná zvesť Evangelium, z ktorej sa môžeme tešiť už dnes. Radostná zvesť pre všetkých smutných, nešťastných a utrápených svojimi vinami, životnými prešliapmi a zlyhaniami. Ján má videnie a v tom videní vidí obraz, ako stoja mŕtvy pred svojim sudcom. A vidí, ako sa otvorili knihy, ktorých sú zaznamenané všetky činy všetkých ľudí. Medzi nimi aj kniha života. Kniha života je staroveká židovská predstava, že anjeli v nebi zapisujú všetky naše činy a dokonca aj naše myšlienky a pohnutky.
My si čítame v starej zmluve o Mojžišovi, ako prosí Pána Boha a vyjednáva s ním, aby vymazal jeho meno z knihy života, ak neodpustí Izraelcom ich previnenie, keď si spravili zlaté tela. Pán Ježiš vyzýva svojich učeníkov k tomu, aby sa radovali z toho, že ich mená sú zapísané do knihy života. Ako my dnes máme týmto slovám rozumieť? V 15. storočí husický teológ Jakub Beck ze Stříbra vyložil tento obraz nasledovne. To nie sú hmotné knihy, pretože by museli byť veľmi veľké. Ale to sú duchovné knihy, v ktorých sú zapísané všetky naše činy a skutky, slova a myšlienky. A tie knihy sú naše svedomie, ktoré sa tu zrazu objaví a otvorí. A tento stredoveký výklad je veľmi blízky aj dnešnej modernej lekárskej vede, ktorá skúma umieranie. Umierajúcemu sa na konci života premietne jeho život ako film, v ktorom sa i zabudnuté veci objavia v jasnom svetle. Toto sú svedectvá tých, ktorí sú na konci života a vstupujú do klinickej smrti. Náš život je veľmi dôležitý v Božích očiach. Je tak dôležitý v Božích očiach, že Pánu Bohu sa nestratí ani jediný okamih z nášho života. A tu sa dotýkame tajomstva človeka, ktorý je stvorený na Boží obraz. My sme smrteľní, ale smrťou nie sme zbavení svojej individuality. Za svoj život nesieme zodpovednosť nielen dnes pred ľuďmi, ale aj pred Bohom. A kniha života je pre nás obrazom milostivého Božieho rozhodnutia pre nás v Ježišovi Kristovi. Ak verím v Krista, už sa nemusím trápiť nad tým, že moje meno sa nenájde v knihe života. Ale môžem spolu s apoštolom Pavlom vyznávať požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý v nás v nebeských veciach požehnal v Kristovi Ježišovi všetkým duchovným požehnaním. Veď ešte pred stvorením sveta vyvolil si nás v ňom, aby sme boli svätí a bezúhonní pred ním, keď nás z lásky podľa milostivej rady svojej vôle predurčil byť mu synmi a dcérami skrze Ježiša Krista a zvelebovať slávu jeho milosti, ktorou nás omilostil a miloval. Bratia a sestry, to sú úžasné slova. Ak žijeme s Ježišom, nikto z nás sa nemusí báť ani smrti, ani súdu. A toto vedomie nech nás aj dnes vedie k vďačnej oslave Boha svojim životom, tu a teraz, a potom raz vo večnosti. Amen. Skloňme sa v modlitbe. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že nás aj dnes uistíš o tom, že sme Tvoji, či žijeme, či zomierame. Ďakujeme za nádej, ktorú nám dávaš v očakávaní večnosti. Z lásky k nám si nám daroval svojho Syna za Spasiteľa. Chceme ťa oslavovať svojim životom, svojimi slovami, kým žijeme tu na zemi a potom raz u Teba v nebesiach. A tak ťa prosíme, daj nám aj dnes cítiť Tvoju prítomnosť. Naplň naše srdcia vďačnosťou za nádej, s ktorou kráčame aj v ústrety našej budúcnosti. Amen. Thank you.
Myslíme na nich, že ich život, tak ako tie sviece, ktoré sú na krstiteľnici, aj oni horeli, tá sviečka, keď horí, slúži, obetuje sa, vydáva svetlo. Aj tí, ktorí nás predišli do večnosti, vaši najbližší, a keď spomíname na Emiliu Maršalovú, a spomínajú na nej dcery Zuzka, Katka a syn Juraj, na brata Vladislava Krušpíra a spomína na ňoho manželka, dcera Ivana s rodinou. Keď spomíname na sestru Ludmilu Pastorekovú a spomína na nej, na ňu dcery Janka a Erika, sú to ľudia, ktorých poznáte alebo poznali ste, prichádzali do tohoto kostola, aby spolu s nami počúvali Božie slovo a oslavovali Boha. Títo ľudia veľa znamenali pre svojich najbližších. A my dnes chceme sa v hĺbke srdca skloniť pred Bohom, spolu s nimi ďakovať za ich životy. Je úžasné mať milujúcich rodičov, ktorí sa obetujú, nezištne,
vždy úprimne a hlboko ľúbia, stoja vždy po boku a sú vždy oporou, nikdy nezradia, ale sú verní. A ja vás chcem prosiť, skloňme sa do našej spoločnej modlitby, zahrňme týchto našich drahých, na ktorých si spomíname sestru Emíliu Maršalovú, Ladislava Krušpíra a Ľudmilu Pastorekovú. Nebeský Oče, my ti ďakujeme za životy ľudí, ktorí znamenali veľmi veľa pre svoje deti, životných partnerov a aj pre náš cirkevný zbor a pre tvoju cirkev. Chcem ti ďakovať za to, že ich život bol svetlom v ich rodinách i medzi nami, za lásku, ktorú rozdali, za pochopenie, ktoré mali, za všetky tie slova povzbudenia k odvahe, ale aj za slova vyznania, že ty si ten, ktorý si ich posilňoval, od teba prijímali lásku i odvahu, aby ho mohli odovzdávať ďalej. Pane, ďakujeme za nich, že si ich daroval svojej cirkvi i nášmu cirkevnému zboru. Aj oni svojim svetielkom prispeli k tomu, aby tu bolo viacej svetla medzi nami, viacej lásky, viacej porozumenia, viacej dobrej nálady a atmosféry. A tak ťa prosíme o slávy u seba svojou slávou, ktorú máš pre svojich verných, pre Pána Ježiša Krista, pre jeho dobrotu a pre jeho obeť, ktorou sa obetoval za nás. Nech je ti čest i chvála od teraz až na veky. Amen. Thank you.
Milé sestry, milí bratia, po zvesti Božieho slova, ktorú ste vypočuli, prosím, povstaňte a odpovedajte mi pred všetkým Pánom Bohom podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia na tieto spovedné otázky. Pýtam sa vás, či uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zhrešili, jeho nemilosti zaslúžili, či uznávate? Uznávam. Uznávam aj ja. Ľutujete kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslením, slovami aj skutkami hriechov dopustili a tým Pána Boha rozhnevali, či ľutujete? Ľutujem aj ja. Veríte, že Pán Boh z lásky a milosrdenstva a pre zásluhy umočenie a smrť svojho syna odpustí všetky vaše hriechy, či veríte? A sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili, budete sa vystrihať hriechov a polepšíte si život, či sľubujete? Sľubujem aj ja. A teraz, milí bratia a sestry, vyznajte svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu a v úprimnej modlitbe spovedajte sa mu. Takto. Pane Ježiši Kriste, Tvoja láska k nám ťa tak spútala, že si šiel pre našu záchranu cestou utrpenia a kríža. Pokore prosíme, veď nás Duchom Svätým, aby nám Tvoje slovo otváralo oči i srdce k radosti, vďake a nádeji, že Ty si zvíťazil nad silami nenávisti, násilia, moci, ktoré ťa priviedli na kríž. Pomáhaj nám tešiť sa z Tvojho víťazstva, Pane, že si svojou smrťou premohol smrť a daroval si nám nádej svojho. Podajme si ruky, rozlúžme sa v pokoji a radosným srdcom slúžme svojmu Pánovi.